Starí Maďari prichádzali ako kočovní bojovníci a podnikali nájazdy do Európy. No po porážke od cisára Ota sa museli usadiť. Po smrti veľkokniežaťa Gejzu sa o moc pobili Kopáň a Štefan, ktorého podporovali veľmoži Hont a Poznan. Štefan vyhral. Pápež Silvester so súhlasom rímsko-nemeckého cisára Ota III. Poslal kráľovskú korunu a Štefan sa stal prvým uhorským kráľom. V Bratislave dal raziť prvé strieborné mince a začal hospodársku reformu. Kráľovstvo rozdelil na komitáty, župy, na čele ktorých stáli župani s veľkými právomocami. Zakladal biskupstvá, najdôležitejšie bolo Ostrihomské arcibiskupstvo a nariadil stavať farské kostoly, aby upevnil kresťanstvo. V knihe Mravných poučení radil synovi Imrichovi, že rôznosť jazykov a zvykov je silou štátu. Štefan premenil kmeňové zväzy na silné kresťanské kráľovstvo, ktoré sa stalo súčasťou Európy a zanechalo sieť hradov, kostolov a kláštorov.